že mobilný marketing je nie len to, že je to trendy a aktuálne a moderné a sexy v súčasnosti, ale preto, že je to naozaj ten najlepší, najinteraktívnejší a najpriamejší nástroj na oslovenie našich zákazníkov. Pretože na takejto špecializovanej konferencii sa dozvedia tie najaktuálnejšie, najnovšie správy a takisto získajú ten taký koncepčný základný prehľad o celom mobilnom marketingu. Moja prednáška bude o SMS-kových platbách, o mobilných platbách, čo je zaujímavé najmä nielen pre reklamné agentúry, ale pre poskytovateľov obsahu, pre predajcov a poskytovateľov produktov a služieb, pretože v súčasnosti celý biznis ide do online sféry, to znamená, aby sme čo najmenej platili hotovosťou a okrem kreditných kariet máme vždy k dispozícii pri sebe mobil, to znamená, že najjednoduchšia cesta zaplatí mobilom a o tom to bude.